Agresívny pes, ako nevychovať agresívneho psa, či je pre psa agresivita vrodená, alebo získaná, povedzme, od nás ľudí. O tom sa budeme rozprávať v dnešnej časti s obsom je psina, s problém do koučom Jurajom Ferkom. No a ako vidieť, psi teda nie sú prirodzene agresívni, či? No, vzhľadom na to, že sme v jednej z najlepších škôlok pre psov. Dennej škôlke pre psíkov, áno. Vidíme tu psíkov, ktorí práve zažili to, no, čo by mal dať majiteľ svojmu psovi na to, aby neboli agresívni. Mm-hmm. To je sociálne správanie. Áno. Bohužiaľ je to tak, že agresivitu u psov nám vedia plodiť viaceré dôvody. Poďme na ne. A jedným z tých dôvodov je práve tzv. Asocializácia. To znamená, že ja úplne cieľene, keď môjho psa nebudem kontaktovať so psami, s ľuďmi, mm-hmm, so zvieratami, a následne za tým, v neskoršom veku, tento kontakt dosiahne, tak sa nevie správať. Áno. To znamená, že to sociálne správanie psa od malého mala je vôbec asi tá najdôležitejšia vec, aby som sa vyhol v budúcnosti agresívy. Rozprávame sa niekde okolo 6. 7. mesiaca veku, dokedy by tá socializácia mala prebehnúť. Čiže prechádzame cez nejaké obdobia a teraz ako sa môže stať to, že vôbec rozprávame o tom, že pes je agresívny? No, agresivita je vždy naučená. Uh-huh. Pes sa s ňou nenarodí. Nesúhlasím. Nenarodí sa agresívne. Nesúhlasím. Je to zviera, musí byť agresívny, nie? A rozprávame sa o agresivite, no, nie o loveckom inštinkte, alebo o inštinktívnych správaniach na získanie potravy. Aha, rozumiem. Agresivita je opäť buď vnútrodruhová, alebo medzidruhová. Áno. To znamená, agresívny vie byť jeden pes na druhého. Áno. Toto by vo voľnej prírode nikdy neznamenalo získavanie potravy. Aha, áno. Pes loví ako šelma zvieratá, ktoré sú v potravinovom reťazci nižšie. Mhm, áno, áno. Znamená, vnútrodruhová agresivita je v drvej väčšine spôsobená nesocializáciou alebo mm-hmm veľmi zlým zážitkom, keď áno iný nesocializovaný pes zaútočí na môjho, mm-hmm, a ja nespravím potrebné opatrenia v tom danom momente, môže sa z toho zakoreniť v hlave strach. Hej. A ten strach môže následne prerásť do agresivity. Rozumiem. A v neposlednom rade to môže byť spôsobené priamým prístupom človeka, čo vydáme úplne pravidelne. Ja teraz sa ospravedlňujem, nemyslím to konkrétne, no, ale keď vidím staršiu dámu s malým mm-hmm psíkom, ktorá ide na prechádzke, zbadá iného psa a okamžite toho psa chytí do náručia a berie ho do výšky, mm-hmm, robí čo? Neviem. Dáva tomu psovi úplne umelú predstavu o tom, aký on je veľký, voči hoci akému inému psovi. A vybuduje neprirodzené sebavedomie u toho psa. A ten pes, aj keď je malinký, do náručia, doslova kabelkový, uh-huh, uh-huh, tak ten pes má pocit, že je pánom celého sveta. A je to vyslovene už potom o takom egu, o takej neuróze a ten pes nám začína útočiť z tohto. Dobre, a teraz rozmeňme si to na drobné, čiže vlastne aj ja môžem môjim správaním podnietiť to, že ten pes bude mať nejaké prejavy agresivity? Nie len, že môžeš, ale je to viac menej jediná možnosť, ako si vychováš agresívneho psa. Dobre, ale napríklad sú psi, ktorí že napríklad útočí na psa. Potom sú psi, ktorí útočia napríklad na ľudí, že nemajú radi deti. No. Tak to sa ako deje? Vieš, to všetko my napodmienujeme u toho psa? Áno. To nemyslíš vážne? To je iba prístupom a výchovom. Ako sa mám správať, aby som nevychovala agresívneho psa? Keď som úzkostlivý človek, uh-huh, a mám strach z celého sveta. Áno. A mám k tomu psíka, tak by som napriek svojmu strachu, áno, sa mal naučiť s tým psom zvládať situácie, v ktorých sa budem v budúcnosti vyskytovať. Uh-huh. Opačne sa opýtam, môže agresívnemu človeku, ktorý povedzme má problémy so svojou agresivitou nejakou, pomôcť to, že si zaobstará psa, že ten pes mu pomôže nebyť agresívnym? Do určitej miery áno. To je super. Do určitej miery áno, ale mm-hmm, je pravda, no, že pes veľmi často odzrkadluje do značnej miery psychiku svojho pána. No. Akékoľvek zvieratko, akýkoľvek sociálny kontakt, ktorý ja mám s iným živým tvorom, mm-hmm, mi veľmi stabilizuje moju psychiku. Mm-hmm.
globálne to platí to. Hej, hej. To znamená, či už mám doma škrečka, alebo chovám tarantuly, alebo som koničkár, alebo mám na záhrade tigra. Tá sociálna spätná väzba od toho živého tvora mi vždy stabilizuje psychiku. Áno, dobre. Druhá pravda ale je, že poznám veľa ľudí, ktorí sú sami agresívni a ich psi sú tiež agresívni. Čiže je to moje zrkadlo. Je to do značnej miery moje zrkadlo. Dnes stačilo, vieme, že agresívny pes neexistuje, sú len určité, povedzme, nejaké výchovné postupy, ktoré to môžu spôsobiť. A o rečiteľa si povieme na budúce.